otázek. Ready? Ready. Ready? Ready. Tak, okay, go, go, go. Go, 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 go. Najvác mi chutí jogurt ráno o 6. Najvác ma trápi, keď odchádzam od nej. Na inšie nemyslím, len ako zmijem pot. A ako sem sa cítil, keď sem skákal pod. Po noci pretenej sú oči krvavé a sucho na perách. A od žalúdka zle a smrtíš od dymu. A v duši máš vinu, že si menej dal, ako si zdal. Najvác mi chutí pocit, že sem nebol sám. A že sem odemkel zase k jednu z brán. Kľúčik, čo sem je zebral, tajne schováva. Čo keby pasoval do nékerej sprán. Po noci pretenej sú oči krvavé a sucho na perách. A od žalúdka zle a smrtíš od dymu. A v duši máš vinu, že si menej dal, ako si znal. Stačí. Pálo! Pálo! Stačí.